Дорогие и возлюбленные братья и сестры, днеска máme праздник krásny Святого Николая Чудотворца, to znamená Святого, ktorý robil i robí do dneska mnoho čudesa. Za to sa volá Čudotvorec, ktorý tvorí zázraky. Čudesa znamená zázraky. I toto zázraky on robí nie za to, že by takoho udivľal, alebo že by nás podporoval v dačím, že by nám len všetko ľahko išlo a podobne. Nie. On robí čudesa za to, že by nás ku Bohu privel. Robí čudesa za to, že by nám pomôcť dušu svoju spasiti i Carstvo nebesné získati. I poviem vám paru príkladov o tom, jak svätý Nikolaj i ďalšie sväté dneska v dnešnej doby pomáhajú spasati naše duši. Čítali dneska ráno o jednej ženi, ktorá išla na taxíku a na tom taxíku na palubnej dosky bola ikona svätého Nikolaja. A ona tak sa na ňu úprene pozerala, hoď nebola vôbec cerkovný človek, bola veriaca, ale do cerky nechodila, ale ju upútala tá ikona svätého Nikolaja. A si to všimnul ten vodič, taxikár, i sa jej hovorí históriu tej ikony, že jak mu mamka toto podarovala a povila mu, že by nikda bez tej ikony nikda nechodil. A pritom, jak oni tam o tej ikone svätého Nikolaja hovorili, dostali šmik alebo čo si také, skončili mimo cesty, na kraji propasti, skoro chpali do nej, našťastie nechpali i tam tak na burán zostali stojatí. Keď to videli okolit ľudia, čo išli na autách, zavolali sanitku, sanitka prišla, ich vyšetrili, do nemocnice dokonca zobrali, či sa im to nestalo. A na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že no čom pri hovoreniu o svätom Nikolajovi pred jeho ikonou sa také stalo. I si predstavte, že čom sa to stalo. Lebo to tá žena v tom taxíku, ona išla na potrat. A ona chtela ísť zabiť svoje dieťa. Všetko bolo dohodnuté, všetko bolo vybavené. A vďaka tomu, že sa toto stalo pri tej ikone i že naborali svojím spôsobom, v nemocnici ju oslovila jedna sestrička i je hovoriť, pani, tá što ste? Máte 24 roky. Dieťatko je absolútne zdravé, nič vám nie je. Vy hovoríte, že išli skoro mať deti. Chcete odkladať na čas, keď už nebudete moči mať nejaké. Teraz je práve ten čas, zdravé dieťa vám Boh podaroval. A vy si chcete narobiť bidu a potom plakáte, že nemáte deti. I ona si predstavte toto všetko tak, ona jej to hovorila veľmi krásne, nie tak, že by tlačila, ale tak s láskom. I toto je dôležité, že by sme nehovorili nikda o Bohu nasilní, tak, že by sme tlačili človeka, alebo ho sudili, alebo tak, čo také, nedaj Bože. A ona jej to hovorila láskavo. I ona si to rozdumala, nepíšla, dneska toto dieťa je už zdravý človek, až celá rodina sú cerkovní ľudia. Dokonca ona sa bojala, že ju chlopec ochabit, keď si toto dieťa nechať. Prišla, ona bola študentka, prišla nazad na internát, hovorí tomu chlopcovi, že si to rozdumala, že nepíde na potrat. A tot chlopec naraz odišol. I ona si dumať, že no, tá syňa ochabil, keď jemu povila, že budeme mať dieťa, a on doraz odešol. Lenže po chvíľky sa vernul so skvitkami a s tortou. Hej, že ona si dumala, že kto zná, jak to dopadne, a ono všetko prekrásne dopadlo. I oni sa pobrali, i do cerky začali chodiť, i dieťa sa zdravé narodilo, i dneska sú normálna, zdravá cerkovná rodina. I tak vidíte, čo môže zrobiť jedna ikona svätého Nikolaja v aute. Jak toto môže pomôcť? I že mamku sluchnul, i že toto ikonu tam mal, i že sa za ňu nehaňbil, že má tam svätého, že je christianin. I človeku to pomohlo sa zadumať
prišla na to beseda na siate veci vďaka tomu, vďaka ikoni. I žena vraždu nespachala, i rodinu získala, i dušu spasila, no všetko nadherní. I tak naj nám Hospod Boh pomôže, vidíte, sa nikda nehanbiti za nič hristijanské, i mati i krestik, i ikonky, i v auti, i doma, i všade, že by nám pripomínali Hospoda Boha i duchovný život. Hoc aj to dakedy vyzerá tak zvláštne. Človek, ktorý sa stane christianinom, si doma všetko pide ľahko a naraz vidíte pri ikoni zhavarujú, ale Nikolaj aj všetko siate furt majú na pamäti naše dobro. Keď aj dopustia nejaký krest, ale to furt je len pre naše dobro. Poviem vám druhý príklad. V nedeľu ja vám spomínal o tej francúzsky, ktorá žila tak zbožní, od maleňka chodila, aj nie do pravoslavného chrámu, ale chodila i tam tak svojim detským srdcom ľubila Boha, potom odpadla od Boha, potom sa nazad verla, potom dlho rok žila 18 roky v púšti pri Sinajskej hory a ona tam žila sama, úplne sama. A teraz si predstavte, beložka so svitloma volosami, nie až taká stará, 40-ročná. A ona dokázala vychádzať so beduínami, što sestry ju nemohli zniesť v monastérii, ju vyhnali het a ona dokázala vychádzať s beduínami, ktoré sú veľmi svojskí ľudia, tak divosi by sa dalo povisti. A oni tam pôvodní mali na starosť chrániť monastýr. Len postupne stratili víru, zmenili na inšu a dneska sú takedy aj oni nebezpeční. Ale keď človek ide ku ním s láskou i hlavne keď má pri sobi Boha, všetko dobrý dopadne. I tak sa stalo, že ona tam, jak sama tam žila 18 roky v púšti a to tí tam cudzinci chodili okolo, sa stalo, že jeden šejk sa do nej zaľúbil, hoď aj mal už niekoľko žien, ale chtil mať i ju, lebo to je veľká prestíž pre nich, že beložku mať v haremi a išli ku tomu svetlo vlasu, toto je pre nich úplne dažto neuveriteľné. A tak ju dobiedzal. Furt chodil, obťažovala a že len sa vydaj za mňa toto. A ona odmietala. Povedala, že to ja im Christusa oddala, ja im monáška, to nijak, to nemôže byť. A Vin povedal jej tak, sluchaj, keď si mňa nevozmeš dobrovoľní, ja ťa vozmu na silu. I silou ťa proste donútim ku sobášu. I prišiel domu a zistil, že mal zhoritý celý dom a v ňom zhoril jeho najstarší syn, ktorý mal všetko zdeditý. I od toho času obchádzal túto monášku, to je monastýr, 10 kilometrovou obchádzkou. Už nikda si nedovolil nikoho znasilňovať, ani sa mu vyhražať, ani obťažovať, ale až tak strašne to muselo byť. Na perší poľa sa zase vidieť, no čom tak Boh dovolil, že by sa to človek spasil, že by to človek neznasiloval, že by to človek ochábil na pokoji ľuďoch siatých, že by to človek Božím nepriateľom nebol, hoc aj to bolo tvrdé. I tak, keď Boh na nás hoci aj dáš to ťažké dopustiť, nikda nereptajme, lebo nás tým chrániť od ešte horšoho. A za všetko ťažké môžu naše hrychy. Nikda nie Boh. Za všetko ťažké môžu naše hrychy. I za to, keď na nás ťažké Boh dopustiť, ďakujme, bo nás ochránil od horšoho. A tretí príklad, podobný vám poviem, ona keď staviala toto kelí, to ten monastýr a to všetko, mala tam pomocníka spomedzi tých beduínoch. A on jej kral materiál. Si bral na ťavy, odvážal také tam stavebné materiály. A ona mu hovorila, nerob to, to je pre Krista, to je pre cerkov, toto je sviatokrádež, to nepatrí sa, to nebudeš mať z toho dobre. I raz, keď tak nedal si povistý a naložil ťavu s vecami, to tá ťava mu tak dokúsala ruku, že mu ju zničila. I odtedy už nikda nekral. I tiež sa nám môže vidieť, no tam strojiť monastýr a ťava mu dokúsať ruku. Za to, že by nekral, že by sa mu horšie nestalo v živote. I on odtedy už bol normálny pomáhal, i sa smiril, i sa zvrazumil, i sa spamiatal, hoc aj to bolo kruté i ťažké.
I tak veľa raz v živote zažijeme kruté a ťažké chvíli. I sa nám vidí, no jak môže Boh smotriti, keď nám je tak ťažko. A to všetko vo zľúbenom moji je pre naše dobro. Lebo pre naše hrychy sa nám tak stane i Hospod Boh nás chrániť od toho, že by sme dušu nezatratili. Bo jak hovorí Isus Hristos, što máte z toho, že by ste celý svet získali a nakopili majetku aj celú zemľu, keď dušu zatratíte, keď víčnosť stratíte, keď svedomie nemáte, keď srdce pohubíte. Nemá to nič nejaký význam. I tak my len s Hospodom Bohom žijeme, sviatých uhodníkoch, sviatého Nikolaja i všetkých sviatých prizývajme na pomoc, anhela neodhaňajme, kresty majme na sobi neustále i Isusa Krista, našho Spasiteľa, sa trimajme lásky ku všetkým ľuďom i buďme dobrotiví. Jak Nikolaj bol milosrdný, milostivý, dobrotivý, štedrý, toto všetko si my pripomíname nielen tak, darčeky rozdávame na pamiatku. Nie, to je príklad. On bol štedrý, i my buďme štedrí. On bol milostivý, i my buďme milostiví. On bol vierný pravoslaviu. On na Peršom všeobecnom snemi chránil víru vo Sviatú Trojicu, chránil víru Isusa Krista, jak Syna Božoho. I my trimajme víru. Takú, jak bola od začiatku. Víru evangeliovú, víru pravoslavnú. Naž to, že by sme sa uzdravili i spasili. Že by sme sa učili od Hospoda Boha ľubitý, obetovati sa všetkých, byť pokorný i mať lásku. Toto nás učí Isus Hristos. Nič zlé, len všetko krásne i dobre i prekrásne. Naj nám Hospod Boh v tom pomáhať i svätý Nikolaj pomôže nám vo pravej víry Christovej, evangeliovej i vo milosrdí ku ľuďom prežitý svoj život i spasiti svoju dušu. Sláva Isusu Christu. Sláva veľký Bohu. Rcem si